Ahojte, ja sa volám Mirka, som psychologička, terapeutka čínskej medicíny. A tí, čo ma už dlhšie sledujete, tak určite viete, že okrem toho, že sa venujem tej čínskej medicíny a tým prírodným technikám, ako si zlepšovať zdravie, tak cvičím aj tvarovú gymnastiku dlho, 6 rokov. A dneska sa mi stala taká super milá príhoda, ktorú som sa rozhodla s vami zdieľať. Ako najlepšie zistíte, že to, čo robíte, robíte dobre, že tvarová gymnastika funguje, ale nie je to samozrejme len o tvarovej gymnastike, ale o tom všetkom, ako sa staráte o svoj život, ako k sebe pristupujete. Keďže som bola na úrade, niečo vybaviť, tam sama. Najskôr spýtala tá jedna pani, inak mladá kočka, že či mám do 30 rokov. Ja pozriem, že no nie. Keď máte po 30-ke, dávno 35 rokov, deti už v takom peklom veku, 10 rokov a 6 rokov, a niekto sa vás opýta, že či máte do 30 rokov a potom vám povie, že na to nevyzeráte, že by ste mali deti, tak je to také milé. A ešte potom aj druhá vec sa mi tam stala, že zase pri inej pani v inom okienku mi vysvetlovala nejaké veci a povedala mi, že no ale je rozdiel, že aj podľa veku u starších od 40 rokov mi povedala, že sú potom iné podmienky. Tak ja som sa tak v hlave zamyslela. U starších nad 40 rokov, však ja už to nemám až tak ďaleko. Naozaj cvičenie tvárovej jogy a zdravý životný štýl, čínska medicína sa odzrkadlí v vašom vzhľade. A to je úplne super. Pretože keď sa budete vycítiť dobre, tak aj to okolie vás bude tak vnímať. Aj vám všetkým teda prajem, aby ste mali podobné skúsenosti, keď sa o seba budete starať. Nie je to ľahké, nie je to samozrejme len tak, že si poviem, že ako niekto, keď chodí na tie estetické zákroky, tak lusknutím prsta, má niečo spravené na tvári. Ale keď sa o seba budete pravidelne starať, tak tie výsledky sa úplne prirodzene na vás odzrkadlia, budú prirodzené. A musím si zaklopať, ale mám 35 rokov, nefarbím si vlasy a ešte to nejako drží. Ešte to nejako udržujem. Prípadne šediny strihať. Mala by som si asi ostrihať tie, čo mám. No ale na to odporúčam strihku na hlavu. Tak majte sa krásne a verím, že som niekoho z vás inšpirovala k tomu, aby možno tie začal cvičiť. Cvičme aj hormonálnu jogu, to je inak, to som zabudla. Tie hormóny pre nás ženy sú dôležité a tie nám vlastne udržujú tú mladosť, takže nielen tvárovú jogu, ale aj hormonálnu, aby ste to telo udržiavali v nejakej tej vitalite. Takže tvárová joga, hormonálna joga a tieto ozdravné cvičenia. Ešte by som sa k tomu veľmi rada dostala. Susedia nám tu prerábajú a niečo vonku vysávajú. Tak verím, že to nebude nejak veľmi rušiť. Čo sú to vlastne tie ozdravné cvičenia? Za ozdravné cvičenie sa považuje yoga, qigong, tai chi. A aký je rozdiel od tých iných cvičení, ktoré by som neoznačila tým slovičkom ozdravné, na rozdiel od týchto? Pri tých ozdravných sa musia stretnúť vždy tri veci. A to je pohyb, naša myšlienka, čiže musíme si predstavovať ten konkrétny zámer. A tretia vec je dých. Takže pri ozdravnom cvičení musíme. Okrem toho, že keby ste cvičili jogu a robili by ste len tie pohyby, tak to nie je joga, to nie je ozdravné cvičenie. Yoga má s qigongom veľmi blízko, práve preto, že tam sa toto tiež spája. Pohyb, tá predstava a dýchanie.
Ale keď vy iba by ste pri tej joge alebo čikungu len mechanicky robili tie pohyby a rovných by ste ich robili akokoľvek presne a správne a nedodržali by ste ďalšie tie dve podmienky, že by ste správne nedýchali a že by ste si nevizualizovali ten zámer, tak by ste nerobili čikung a nerobili by ste jogu a nerobili by ste ozdravné cvičenie. Takže také ešte múdro na záver. Ak chcete využívať pohyb na liečbu svojho tela, vyharmonizovať ten organizmus do rovnováhy, tak musíte myslieť na to, že keď budete si vyberať nejaké to cvičenie, tak musí spĺňať tieto tri kritéria. A vtedy ho považujeme za ozdravné. Takže ja cvičím tvarovú jogu, cvičím hormonálnu jogu, kde vizualizujem, kde presne dýcham, kde robím presné pohyby. Okrem toho, samozrejme, robím x tých iných vecí, čo sa týka vlastne celkovo životného štýlu, spánok, jedlo. To je veľká súčasť nášho života, to, čo jeme, ako to jeme. Čo je ešte také dôležité, by som vám povedala, tá pravidelnosť. Nestačí len si dať nejaký plán, nejaký zámer, že áno, toto budem robiť a urobím to jeden týždeň, druhý týždeň a potom už čo nerobím. Čiže k tomu cieľu nás dovedie jedine to, keď budeme dôsledný v tom, čo robíme a budeme naozaj sa pravidelne venovať o sebe a svojmu zdraviu. Ďakujem vám veľmi krásne za pozornosť a majte sa pekne.